ešte tá hra vyzerala tak všelijako, predsa je to len druhý prípravný zápas. Hráme v takej zostave, aké sme, mladí chlapci. Ten Sanok hral, čo ja viem, podľa mňa ten Martin bol taký hokejovejší ako ten Sanok. Predsa ten slovenský hokej je stále lepší. Stále je to len druhý zápas a je čo zlepšovať, takže budem na tom pracovať. Vlastne všetci bojujeme o miesto v zostave, ako začneme tú majstrovskú sezónu. A každý jeden bojuje o miesto, čiže preto je to aj také nervózne možno niekedy. A predsa ten poľský hokej, oni sú známi tým, že hrajú, dohrávajú tie súboje, sekajú, keď prehrávajú, nikdy sa nezdávajú, takže možno preto. Tak máme za sebou druhý prípravný zápas, v podstate veľmi tvrdo a veľa trénujeme, takže bolo to cítiť. Aj v dnešnom zápase, predsa len piatok je a majú toho dosť chalani. Na druhej strane iný štýl hokeja, poľský hokej je tvrdý, jednoduchý a priamočiarý. Takže som rád, že sme s nimi hrali. No a rádi sme v tej zostave, čo sme hrali. A nakoniec aj tí hráči, ktorí dostali šancu ukázať sa, čiže aby videli, že kde asi sa nachádzajú. Takže z toho pohľadu splnil účel dnešný zápas. No a samozrejme nás čaká kopec tvrdej práce. Vzhľadom na silu nášho mužstva a Sanoku, tak tam ako čo týka taktiky, tam my sa nebudeme podraďovať takému superu ako aj Sanok, predsa. Zdieľame svoju hru a samozrejme sme tlačili chlapcov do forecheckingu, do napadania, do agresívneho hokeja. Máme ešte dostatok času aj do Tatranského pohára a určite čo sa týka zostavy, na Tatranský pohár bude vyzerať ináč.